Už niekoľko týždňov prebiehajú rekonštrukčné práce na oprave strechy Mestského nájomného bytového domu na ulici Ludovíta Štúra. Na 22 strešných vykieroch bol poškodený strešný plášť a zatekalo do podkrovných bytov. Vymienia sa všetkých 22 vykierov na jednej strane. Od tohto parkoviska hlavného vchodu je 12 vykierov, na druhej strane 10 vykierov, čiže je tu zásah do pôvodného strešného plášťa novými vykiermi. Ide o rekonštrukciu vonkajších exteriérovej časti strešného plášťa, kde sa okrem iného na pôvodnej strešnej krytine z betonovej krytiny pokrýva plechom dorába sa tam kontaktný zateplovací systém, klampiarské prvky a doplnky. No aj v internetovej časti zhľadu na to, že sa robili zásahy aj do krovu, do statickej časti strešného plášťa, vymenia sa, doplňa sa nová tepelná izolácia a sadrokartonové konštrukcie. Oprava bytovky bola rozdelená na dve etapy a dotkla sa iba nájomníkov v podkrovnej časti. Tí museli byty na niekoľko týždňov opustiť. V prvej časti, ktorá je v realizácii, sú obyvatelia mimo, pretože stavenisko bolo odovzdávané stavebnej firme. Následne po dokončení jednej časti alebo jednej polovice budú nájomníci nasťahovaní alebo sa môžu nasťahovať a zase druhá časť príde k realizácii. V rozpočte bola na túto rekonstrukciu vyčelená suma 140 tisíc eur. Výberovým konaním bola cena vysúťažená na cca 135 tisíc. Rekonštrukciu strechy nájomnej bytovky tak zaplatí zo svojho rozpočtu mesto, zvýšiť nájomné zabity ale nemôže. Bytovka je postavená zo štátneho fondu rozvoja a bývania, takže sme pri výške nájmu limitovaní týmto fondom, ale takisto aj všeobecne záväzným nariadením mesta Dolný Kubín a teda nevieme premietnúť náklady na túto opravu do nájmu. Obyvateľia tejto bytovky sú len nájomníkmi. Samotná bytovka je majetkom mesta Dolný Kubín a sme teda povinní sa o ňu starať. Mesto však veľmi výrazne sprísnilo podmienky posudzovania novožiadateľov o pridelenie nájomného bytu i žiadateľov o opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy. Cez si to prejdú len tí najspolahlivejší a bezúhonní. Hodnotí sa aj ich správanie. S nájomníkmi v našich bytovkách bol v minulosti veľký problém. V súčasnej dobe je tento stav už podstatne lepší. Podarilo sa nám z nájomných bytov dostať neplatičov, problémových nájomcov, ktorí narušovali verejný poriadok. Každú jednu žiadosť, či už novožiadateľa, alebo o predlženie nájmu, posudzuje bytová komisia, ktorá zasada na Mestskom úrade je zložená so zástupcov mesta, ale takisto s obyvateľov okolitých bytoviek. Individuálne sa posudzuje každá jedna žiadosť, skúma sa výška príjmu žiadateľa, jeho záväzky, exekúcie. Novožiadateľov schvaluje Mestské zastupiteľstvo, opakovaný nájom je schvaľovaný iba bytovou komisiou. Práce na rekonštrukcii strechy Mestskej bytovky by mali byť ukončené 30. novembra.